Koľko máš percent na mobile? 83. 83, si členom Mobilefoxu? Áno, ukážem vám. Máš obal od Mobilefoxu? Má obal od Mobilefoxu? Môj kódik náhodou Akores 97 si použil? Raz. Raz? Fakt? Hej. Ja ti ešte dám na budget troška. Sme členom, to znamená čo? Ideme nakupovať. Áno, peňažky sa zvojnásobujú a my ideme nakupovať kam? Do Obstream klubu. Áno, dobre, super, poď. No čo, ktoré sa ti páčia? Zatiaľ kúkam, či tu stínka. Kokos, tieto farebné? Hej. Tie by sa ti hodili, lebo ty si taký živý, ako topánka. Kokso, no ktorá sa ti najviac páči? Tiež také To sú tieto? tie dolné, hej, by som zobrala, či budú veľkosť. Tak poď, ideme sa spýtať. Hej. To sú tie väčšie o 2 čísla? No, asi. Ale však to je dobré, lebo aspoň ich budeš môcť dlhšie nosiť, vieš? Ja si zoberiem aj väčšiu veľkosť, no. Fakt? Myslíš, že majú? Možno. No dobre, vieš sa spýtať. Potočili sme koleso, padlo, čo to bolo? Fólia na telefón? No, už mám 2. A ešte u mami 3. Dobre, pekne. Tenisky kúpené, ukážeš nám, aké si vlastne kúpil? Áno. Boli do tej Barcelony, ale hovoríš, že si fanúšik Realu. Hej, no. Tak to potom nemôžeš nosiť, nie? Stáva sa. Podpálíš? Hej, hej. No ukáž. Sú pekné. Kokso, no, frajerské. No, hej. Ale to sú bežecké, tuším, nie? Nie. Dobre. Ďakujeme, že si členom Mobilefoxu, snáď sa to oplatí. Áno, úplne sa to Úplne dosť. A dobre, a ak chcete byť na budúce v ďalšom videu aj vy, tak mi napíšte na môj Instagram dole v popise a pôjdem nakúpiť aj s vami. Dobre, tak.